táto Škodovka, aký obrovský skok spravila. Sám som mal, teda moji rodičia mali Škodovku. A keď to teraz porovnávam, je to obrovský, úžasný skok. V prvom rade ma zaujal ma dizajn. Úžasne zladené, farebne, proste tieto prešivy na prístrojovej doske, kombinácia tej medenej s tou čiernou, úžasné prieduchy, krásne, by som povedal čierno až skoro karbonovej farbe. Na mňa to pôsobí veľmi ako vypracovaným dojmom, lebo ja si to osobne sám všímam tak, že keď sadnem do auta, nesmie to na mňa pôsobiť lacno, nesmie to na mňa pôsobiť hračkársky, ja to nazývam tak, že hračkársky. Nemám rád, keď sú tam použité lacné plasty. Toto sú pekné vytvrdené plasty, super zladené s týmito prešivmi a s tou čiernou lakovanou farbou. Ako úžasné. Sa ti sedí? Sedí sa mi veľmi dobre. Je tu, ja som, moja výška je 183 cm a pozrite sa, dosť som vypumpovaný hore. Mám zvinuté sedadlo a ešte koľko mám priestoru nad hlavou, takže niečo riešiť. Volant úžasný, by som povedal, že až taký veľmi dobre do ruky, až taký pretekársky by som to tak nazval. Výborne vypracovaný, dizajnovo, skvelé. Infotainment. Skús, intuitívne ide to? Keď poťukáš. Ja skúsim teraz ako rýchlosť toho. Uh-huh. Reaguje, všetko reaguje. Úplne rýchlo, čo si myslím, že je dôležité. Takže prepínanie. Dáme si nastavenie teraz. Zvuk. Je tu, myslím si, že je tu všetko, čo tu má byť. Je to, pre mňa je to prehľadné, ako uh-huh. Jasné. Myslím si, že to spĺňa to, že naozaj to musí byť také prehľadné, aby človek teraz nestrávil hodinu a pol hľadaním niekoho. Dáme si napríklad vozidlo, uh-huh. Stav vozidla, kontrolu tlaku a takéto veci. V podstate všetko, čo to má mať, to má. Keď máš vybitý telefón, kde to nabíjaš? Cez kábel väčšinou? No ja väčšinou cez kábel. A tu je čo? A tuto pozerám, že akurát je tu vynikajúce praktické nabíjanie na telefón. Človek si proste iba položí si telefón a sám sa nabíja. Úžasná vec. Ďalej, keď si to lepšie všimneme, sú tu dva vstupy na USB, kábel, všetko potrebné, veľký priestor, výborné. Ďalej, máme tu odkladacie priestory na nejakú kávičku, na nejaké neálko alebo niečo. A práve som si všimol, že tu je aj popolník alebo odkladací priestor na niečo, buď na smeti alebo neviem. Dostatočne veľa odkladacích priestorov sa tu nachádza na pod čo, varčo, tuto môžeme nadvihnúť lakťovú opierku tiež. Je tam dokonca nabíjačka, je tam na 12 V. Zaujalo ma toto tlačítko, konkrétne SOS, to je veľmi dobrá vec, keď sa nebodaj niekomu niečo stane a nebude schopný hľadať telefón alebo bude v strese, zatlačí toto tlačítko a ono si to samo privolá pomoc.